Čaute ľudia, vítajte do môjho ďalšieho videa a dnes sa zahráme Brawl Stars. Budeme solo show dnes Lily. Budeme jak knockouty, takže budeme na to. Ináč ľudia, napíšem do komentárov, že či chcete, aby som začal formovať alebo starať čo. Mi len povedzte, ja to natočím a napíšte do komentárov. Nezabiť túto keď ma zabitého. Bereme si čistky. Som šel mastiky, teraz je dobré na doga. Na to na druhom účte. To sa mi nechce, kde je. Showtime! Máme ten power. Máme 13 000 HP. Zo shieldov. Mám aj gadget ako shield. Tak to na čo urobím. Ja neviem, strašne dobre hra s nimi. Ja som 16 Now you see how it's done. No, alebo 25-ku, to sa mi podarí, ale tam lajky a sa to baví, tak budem natočať videa, ako ju budem pušovať. No, nejako sa to siadlo. Dobre. Čo som na dovolenke a to nie je moc potravy. Let's do this! Keď je niekto v tom kruhu, tak sa nevedeli dať. Trošku čekovia. Dobré ráno. Tak budem rád, keď mi dáte like a odber. Keď budeme mať 50 odberateľov, tak už Brawl Stars, Fortnite a tak. Na Twitchi už moc nenatáčam, teda nestreamujem, pretože je strašne dobrý potom. Hlavne odberem. Strašne dobrý. Nepušovať. Rare. Friendly. Dobre, takže
trošku